Ahojte, po dlhom čase. Idem urobiť prank na rodičov, idem ich fajne vyprovokovať. Ešte neviem, o čom to bude, ale už len dačo si vymyslím, idem ich zavolať. Mamo! Ja sa te potrebujem. Môžeme ísť. Vývame dva hodiny času. Môžeme ísť na, na čo kúpime. Čaj je na, večer, na večeru. A potaj sa sotáva. Ja neviem. Ty musíš vedieť. Porad ty teraz. Všetko na mojej hlave je. Teda čo som chcel uvariť, nejaký obed, no, obed nejaký recept, ty, nejaký recept som chcel spraviť, vieš. Bo ľudia chcú vidieť recepty, pýtajú sebe, píšu mi stále, vieš. A ja viem. No však hej, však to rozmýšľaj. No to najprv, jak pôjdete do obchodu. Jedla to... si to tie mandarinky. Tá čo si, ešte som ani neochutnala. Ešte nie. Neviem, tie či sladké, alebo neviem, tie či mám si ho vypať. A zuby ma bolia. Hej? Joj. Trebalo by toto, izbu zubarovi a dať. Ty čo rozprávaš, čo? Jak pôjdeme do obchodu, tá čo? Že ak pôjdete do obchodu, no tá najprv odnesiete malého do školky a tak môžete ísť do obchodu, bo ja zajtra ráno idem preč. No ale však ja idem teraz večer do obchodu. Jaj, no to dobre, to zajtra ráno ho aj tak môžete odniesť do školky, bo ja idem preč. A prečo mi, keď ja do roboty idem? Tak ráno. No to odniesieš ho do školky a môžeš ísť do roboty. No a ty ráno kde ideš? Idem si hľadať dačo, dajakú robotu. No tá, počúvaj. Všetko na mojej hlave. No ale počúvaj, však my ideme ráno na 9 do roboty. A školku zatvárajú o 8. Tam no, tam my pôjdeme o hodinu skorej pôjdem a budem potom čakať pred robotou hodinu ešte, hej, že keď ju otvoria. Nemusíš čakať hodinu pred robotou, však len tu máš robotu, tam prídeš naspäť domov. No ešte naspäť prídeme. No, bar si múdra. No a? No. Že bar si múdra. Však ja máte čas na všetko, tá čo? Že bar si múdra. Máte čas na všetko. A kde ideš si hľadať robotu? No len povedz mi, kde? No len chutaj hec, či kyslé, či sladké. Aj meso. Šutlaj. Šun. Pohode, šajchas. Počúvaj. Daj mi pokoj, Silva. Ja mám dosť. Fajne. Staraj sa. Ale však ja sa starám, však no, práve tá. Preto, že mi hovoríš, že staraj sa, pekne, krásne, no tak ja idem do roboty a vy sa budete starať na chvíľu, nehovorím možno taký rok, pokým... Rok? A čo ostanete pri malom. A čo čaj, elitika sa potresla. Tá zmenu takú hlavu má jak šopu. A to čo? Že ja šopu, vyhlásal, tá so stará sa. No šun, kaké tu kepenáva. Ja chcem ísť do roboty. No však. Chcem zarábať peniaze, bo ja chcem ísť aj na vodičak. A ja chcem chodiť do roboty? No šun, u všetky paragrafy som sa naučila, testy, všetko, učím sa pomaly. No a už len ty mi potom kúpiš auto. Tak iba aj pojdem si kradnúť auto. Kúpiš mi. Ale toto hračkárske, vieš, toto maličké, čo sadneš do ňo a s nohami budeš tak robiť, ako to tí Flintstonovci, vieš. Andal, môj mám Gabriel. No, idem do roboty, ty ostávaš pri malom, budeš ho nosiť do školky, zo školky domov, lebo vy viete dobre, že tu na Michalovciach robota není, ja idem buď Košice alebo Bratislava, mne to je jedno, idem zarábať, aby malý mal všetko. Pekne, krásne, áno. Ktorá no sladka? Ja ho budem nosiť do roboty, kto bude chodiť? No to len povedz mi. Ty čo chceš, aby ma vyhodili z roboty? No, keď, no šum, keď ťa vyhodia, no to budeš doma a budeš sa starať o malého. Jej šibe? No.
Džaftela teraz sredavati koda, koda šerosola im. Však ja budem robiť. Ja vám budem pomáhať. Na čo ťa do roboty? Jak vám čo na čo ma do roboty? S peniazmi? No a ne? Ja ti vieš, čo robím na to tie tvoje peniaze. Mne nechýbajú čaje peniaze, ja si viem zarobiť. Ja, chvála Pánu Bohu, mám. Nechaj sebe a starejšieho malého. A nám láskavo daj pokoj. No však tak urobím aj, budem sa starať. Ja pôjdem do roboty a vy zatiaľ ostanete pri ňom. Tam no to aj ma nadalo nervy a vriané, ono tam dykáve. Čas. A ty si myslíš, že čo? Ja mám čas, však vieš dobre? No tá teraz peckuješ. Čo sa vy drzo, ke mám de iní? Jaká je drza mamisku tebe? Hej? Dovela, hoďa, pecky nezabí. Tak no ty nemáš či? Čas, však len tu na aktivačnou robíš. No a čo ale do 12. robí? No a mali sa odmietni to do aktivačné. Potom, len do 12. tak nechaj ho tak tu doma, inaj budze, sám. Však to len do 12. nie? A co? Však to len tu pojdem. Vy pôjdete na toto, na úrad a poviete, že vy nechcete robiť aktivačné. Vám stačí to tá 32. Tam mám golové satelety, Rdena. Ale aké je táto cyknul? Ona ťa bude platiť, nepočuješ? Tá není to až tak vie, že ja vás budem platiť. A jak? Vieš jak. No, chcem, aby ste ostali doma pri malom. Ume sa na šabáva olove. No. Me kekola paru chude som mám nevyčlávi. Me akože som mám nalehajin. To je ča pezdik. More to ona je čo taká drzanie? Zdá sa ti, že veľmi drzaje. Tá drzaje, lebo len na seba vidí asi. Len seba vidí. Tych sa bez karmínov. Dík. Uvásal mangánu, jaká čafňala teroby. Tá. Rozsirkera vlakola, odaše, rozsola. Chápeš? Čo tu dlácho, ja skáte. Ja nemôžem. Ja nemôžem sedieť doma. Dík, no šum. Čo sa odkepená? Mám nekanáke 26. končina le buči. No a mám sojnú le ja. Ja no, som čaká. A mám soj v týra bučaha. Tu som more, so cicho sa na bžane zla komu ja rete pande, ho? Kamec, oj mete už tam v tej čingera vlake mejavi od tý konťa. Kamec. Co skrato za mno šerochu, ja bych bala. Co ma inak mete kerel akože? Ma hej, že aha, mám labarov. To daj nič a ty naprejačo. Aj se šutle. Aha, ne šutle, fajne, ale tá šťava, ne? No. Mange, tu daj síro, mne daj pokoj. Ja mám dosť. Šunu, da so pena vodajela. Však ona nám normálne rozkazuje. Ja už nemám nervy. Tu si robí každý z nami, čo chce. Ale no napreháni, ne? Už ťa vlaka upre. Uša tu pre ma na kojaru uša ja. Ma ema kojar, co si kam? Co? Oda so tu kerťa. Oda so i pre amende kerťa. Frankus kerťa? Kaj so Frankus? No a? Že by reč nestala. Ty vole, robte mi kávu. Oda so i kerťa. Robte mi kávu normálne rýchlo. Dík. Kady mindia doma rybe me ta šuvande na ranča. No ta veža ňu moča čestavke vake robo najsi. He asal, he váš nohy ni. U kanak zapnú ďal koda frasos. No čo aj mange. Kedy si stihla? Ta sa dike a zero salin da či so da dikes. No. Ta me pera vtela la čaj orata. Dike zima pale pela tavelo rohami. Oj pale pela tavelo rohami. Čaute. No vidíte, čo s nami ona robí, jak s nami ona jedná. Čo konču ma dík tam skrat dostala, ona je elektrikárka, ona robí, s elektrikou robí. Čaute.